Pusiaj World of Warcraft. Kiedy to jest spuszczone? Live to do. Nie wiecie kiedy się puszcza WoW koniecka? Čo? Zaspal som, keď si začal hovoriť o WoWku. Pičo, ani nehrám. Yeah. Normálne, že ti podáš, to hrať nebudeš. Však asi nebudem, ale chcel by som si zahrať možno do piče Feraldovi, lebo Variora. 20 minút tam budeš behať a vypneš to. Feraldi, že to by som si zahral možno. Však normálne možno zahráme. Mravčová hlava. Není zmanipulovaná. Neviem prečo to robí snipy, vidím na je bany. Musíme sa tým kolečkom v CS-ku. Pochop, že pre mňa je priorita stream a nie CS-ko, rozumieš? A ja som rád, že môj divák, rozumiem, mám nejakým divákom, nejakým fanúškom, ktorý chce hrať proti mne, tak čo s tým? Kam ideme, čo ideme? Neviem. Len to jeble, že proste majú pustený ten stream. Bola mravčová hlava, hej. To je jeble. Tak je viac. Tak to kolečko nepo... Pozdravujeme! Áno, áno, áno. Jednotečka nám ide. Má ketchup má na CT. Dva CT. Nám ide. Jeden mám low, nice, to bol on. Ešte jeden CT. Je MBK niekde? CT. Aha, dám. Tak vidíte na... Vozík. Hore short asi. Vás bol B, ne? Ja. Nie, hore. Dvaja. A CT, ti dupol. Nelivnem to, že by... Total domination. Mačo, či znam, že si vzdáva tie bruty. Čo mne to je jedno nejaký rang, ja to vám píči, mňa to nebaví takéto hry, vieš? Nezdávaj to. Musíš ma nádej. Čiže nimi si to stream, že možno nikúdajú. Hej. To sem bol dobrý inak. Ty budeš odšerať, čo? Taká zlata detská naivita. Copium. M-ka nám ide. Ešte. Pod ventami. M-ka nám ide. Choj do piče, ale šejte, tak sa hýbe jak kokot. Keď dáš ho, keď stup, on odjebeš pol tela, vieš, za skrúti. Príska? Nara, ja si to vedám, to dneska global. Haha, bejmávalo. Ale možno dám. To ale nie je dnes. Dneska ale ranka prídu sa prím, pomôňa. Čo sa pozrel doprava, aspoň nevedel info, že si tam. Takže asi nepozerajú. Dneska Eagle. Dobre, choďte na bus, poďme my. Musíme chytiť mid control, to je úplne žiadne dôležitejšie. Nepust. Poďte, ja si dám, vybehni tam, bežte tam. Pekne. Tam keď pôjdeš traja, tak tam jeden ešte bol, tuším niekde. Dajte si pozor, nebo whitebox, neviem. Okno. Okno, kúkam. Tak ne, hrem tam Ečko. Idem pre bombu. Ja ju zoberím. Choďte na, chani, choďte na. Co má? Kde to je? Slyším, čo to je? Default plant, default. CT. Aj druhý ide CT, druhý ide CT, druhý ide CT, z Bčka, počul som ho. Neviem sa dočkať, ako sa Ronaldo by zlomil ľudička v 16 a bude čo? Dobre chláni, znovu mid control, keď tam vybehne traja na ten boost, tak sú v piči. Čo teda, jak ťa tomu strieľajú? Však ich tam rozjebeť aj glockmi, ty kokos. Poď tam, znova tam hodím všetkých. Nemám ho to zapalovať, to ste vedeli. Čo? A čím by si to zapalil, než ten molotov? Jak v halfe, no mať to horí v ruke celý čas? Očami zapálíš.
Splešne mám hit a vyskáže hore traja z domu aspoň, poďte. Zrazu nejdeš hore Miro, ty? No, však si tam išiel, nie? Však mám bombu, ja tam nepôjdem. Zabielo vás. Není za bielou dole? Devi, poď tebou. Devi, poď tebou. Tak ne, poďte zemi, poďte zemi. Mene, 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 mene. Dobrý molly. A málo. 10 HP. Tam ide, nikto po mne strieľa. Mene, 10 HP. Mene, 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 mene. Mene, smokujem ho. Som side, plantujem. Devi, info nejaké nemáme? Dvaja sú toto. Ja som na mide, utek. Teraz akurát ide od te štartu. Schovaj sa, desiť sa, kúkaj back. CT môže byť. Jedním lasta, asi CT. Možno bočka. Pozri dvere, či tam máme niečo. CT. Takže to dá Radek den time? No, ako neviem, ale viem, že to je Radek, takže za hoci akú správu, čo mohol napísať za posledný 24 hodín. Vysoký jalové. Vysoký jako... Chodím vás hore, chláni, ja, dobre? Chodím vás po traja. Niekto upkuje, chlapci. Nakup si aspoň. No, za mi 5 minút mi zatvárajú reštiku, tak si objednávam jedlo, sorry. Asi nám ide. Smokujem, kon. Neprebom mu späť. Ešte jeden. Majú asi eko. Alebo for, taký for. Tak išiel zobrať tú alkačku. Je tu na mide niekde, v smoku. Áno, je tam hečko. Ne, ho tam. Je tam. Mám ísť vydal, kávam ísť kolani. Náčko, bež. Môže byť main, ne? Vice, ty si šiel main? Nešiel. Ne, ja som šiel bočnú. Tak pozor na main a inak gač main. Pozor. Odzadu asi. Nerest. Oni pôjdu preto akačko, podľa mňa. Hej. Možno bočná. Niekde tu je podľa? Na šarte. Hej. Kajco mi píši, čo si. Ráno 8 prídu robiť tú fotovoltaiku. Môžem. Hodíš mi? Či mám hodiť? Propol som. Ty bohatieri. O, som jem vstávačka, super. No, tematické tričko na CS-ko. Musí byť. O, som jem vstaneš, budem musieť. Hodím vás hore, poďte, znovu. To už iba jeden zrazu. Mid čistý. Otvoril dvera. Mid čistý. Pravčová hlava, minus 80, bočnej. Čo, od dvera alebo? Bež dáčko, bež dá. Má 52 minus, náčku, na sete, nice. Čko čisté asi. Aha, to ide nebo je asi rest, poď B. Poď. Tuším, pušoval Bčko zozadu, možno nám ísť vent. Aspoň myslím, som počul niečo. Môže byť jeden, nie? Plantujem na vent. Ide CT. Aj hore a CT. Čak ti tu! Púšol hore nad tebou bol. Ale jak to mám vedieť, kurva, vykoktaj sa! Do piče! A ja som vedel, však som hneď skápal. Proto sa zhádame, ty a ja. Čo, ale ťa zabil, ja som nevedel odkiaľ, som ho mohol zabiť. A môžem na inú pozičku, do piče! Mne je zle. Myslím sa, že kúkaš ho po hore. Preto som ale... To písal? Že ale áno, niekomu odpovedal, ale neviem na jakú správu. Z teba. Že on počúval aj stream. Áno, som nič. Držíš to, ďažeš tam výkone. Ten kokot máš ovú fotku? To je vyjebaný. Bravčová hlava. To je kokot. Nám ide 52 minút na lavo. A šor. 52 na ľavu. Oni sú traja na mine, chlapci. Traja mine.
Udívať ja, udívať ja. Dobre, Ačko čisté. Ačko čisté. Miro! Čak, ale ja som nemal zo zadu. Dobre, poďme Russian Bčko, hlavne Russian Bčko, hej, poďte. Porsite. Traja mid bol jeden Ačko, chápeš, že jeden bol Bčko, takže ja budu teraz proste traja 4 Bčko, tak konečno. Ja nekoviem granáty vám píči. Ja som tady neflašoval, išiel by som aj bez toho. Úplne na chlapov. Budu hazať. Čak, ale hodíš, ak zamolí a skončil si. Hore, hore, hore. Minus. To by mal byť čisté. Side bomba, prosím. Zlodr sa. CT jeden. Acha na smoky, môžu vyskočiť. Uvedie jeden. Hore jeden. CT a hore. CT jeden, hore jeden. CT. Skončil smoke zrovna, keď som dal držiť z oných. Headshot, 10 HP. Nemáte plant, no. Nemáte plant. Plantnite na venty, keď hen tak plantujete. Kámo, si videl, že som mal timing, že som napozrel náhodou Toxic a tam aj majú CT. To ma je hneď presne, keď skončilo. Dobre, môžem droplnúť, keď mi ruku. To z tých ventov normálne išiel do pičovateľa, ale išiel dookola CT, chápiš? Môžem droplnúť, ak chceme kúpiť. A chláni, znovu to spravíme, ako vtedy, dobre? Troch vás hodím na boost, troch vás hodím na boost a tam vystredáte hocikoho. Aj normálne Kaju do piče božského. Rip. Poďte, hodím vás tam. Traja tam poďte aspoň. Strieľajte. Poježdol aj ty, aj Davy, aj Miro, poďte. Čo, však ste tam traja, ne? Čo, vaj si ide prečo? Miro, palka nám ide. Ale ty... Škoda, hnejší si naraz, no. Piče. Main pušol. Hej, sorry, kaj som nepomal som. Má 30. Čo je tebe tam vidím, doma je tu čvangu, ty kod hore. Počúvaj, prečo nemusíš ísť hore? Prečo? Ja som myslel, že Vajz ide, traja tam stia, že chodia traja hore. Povedal Devi, Miro, Žolo. Ne, nepovedal, ja som išiel tam tie skináčku. Biku, už díka to je 13, čau. Prime sa! Prime! Digel? Puknul na mid. Nice. Miro, ťa buce. Ja tam zem mali potom, skús to. Acha na push mainu. 3 fragy dosť mám. Ide vám bravček z bočnej. Dvere pušoval. Dvaja sú na mide, short a Z. Minus 1 A. Short? Jeden Bčko alebo 2 Bčko. Jeden má... Minus 2 A. Rýchlo balko. Pekne, pekne minu. Bčia, bčia, bčia. Jeden auto, jeden B. Ty to robíš? Tak sme nemali nič, nemali sme nákup. To je fúk. To je fúk! Môže byť pri novej krabici. Cink. Radek obchádza ban. Kámoško, keď obíde ban, to znamená, že sa musí odblokovať bitmi, to znamená zárobok pre mňa, takže win situácia, rozumieš? Dobre, máme nákup a pohodička, dobre, mám si vypo. Hodíte ma na trak niekto? Ako musíme ja tu rýchlo palku zabiť, chceme niečo spraviť. Tak hľad teraz Bčku. On chodí do Z-ka. Čo bol Bčko? Padol to. Sandbaggy 20. Stoj chvíľku. Poď ma, poď ma.
Vidíš ma? No, no. Pušuje main, pozor. Main, main, main. Mal 20? Neviem. Ktorý to bol? Men, men pušuje. Náčku. Poda. Kde si, čo si smogol? Co to? Auto. A on je aj v mene. Na deviska plaču. Puste. Aha. Jak možno, že teba nezabil? Akože. Skôr je, jak možno, že boli 4 ako náčku mi povedz. To bude zase iba jeden B, alebo ty raz nehral mid, alebo čo tam vlastne udialo zase? Ježiš, to sú straskodanci, trošičnícky jebaný. Víku, už ako veľmi pekne zabili sa pre Tyson Mike, díkes. Ešte si dal na prejeb, jeb na to fakt. Ja tak nebaví hra proti Slovákom, týko, to je normálne. Ačko, furt pušuje to Ačko. Dobre, to si nemôžem počkať. Môžeme, môžeme. Každé kolo je bušnutý, buď main alebo dvere. Ide dvere asi. Mne sa boost. On je hore na booste sa mi zdá. Nice. Išiel z hora. Dva. Rebrík minus 60 a druhý pod rebríkom ešte. Hore vľavo. Pekne. Fork. Málo 20. Poďte. To odkiaľ. Neviem kde. Quad. Nice. Last je asi B player. To je tá rýchlopalka, ne? Môže byť main. Aj zádo. Drž main. To by tak rýchlo nestihol. Short bol. Áno. Som pozbieral tie granáty jak pán. Čieve všetko. Hoď. Chceš aj granáty? Všetko som pozbieral, kedy, ale neviem. Možno teraz. Tudu, zase známe duo Shadowfucka a Radender, celý stream sa baví o spamovaním. Čo si zajebal? Tak ja nemám zbraň, chalani, dobre? Tak ja som hodil žulga, som nekúpil zbraň. Koľko má? 93. Máš na booste zbraň. Je naša... Gariko, opálka na tom B. 93 sandbagy bol. Hečku mu tam hoďte, alebo niečo. Čolo. To bolo. Nice. Rýchlo palka na B, ja by som... No, nestrítnete B? Môžeme aj B, keď chcete. Nemáme bombu. Je neklošor jeden. Ale on je pred B, on má bombu už. Toxic je. Stiavuj začka. Som bol ja. Nie, on. Chcete? Poď rest. Nám ide bol. Toxic jeden. Môžeš ísť náčko? Nemáš bombu. Zber bombu, opäť. Zober bombu, ak môžeš. Mid. Stand, by som dostal. Kde je? Ten prebečko, jeden nám ide. Ale dopíče chalani, jak je toto možné? To akože nevieš nič mi nehrá, iba sa kodok obrňal. Dupec. Čo to byl troch? A zaraz nemám ich kolo? Hej Filip, a to by mi dal to si správne, ďakujem. Vidíme, že sa nedarí, tak trocha ťa podporím. Pretože mi sa darí a na poslednej hry dobre a kokot, ale nedá sa. Nechodí do okna nikto. Tak nedá vy. Nice. Rozdiel žaktovú, možno kaže dobre. Vy ste robili žaktov? Nie, oni. Idem za tebou, Devi. Poď.
Držte si Mitri, po mne, až máme prejde. Oni idem tam držať, idem ho držať. Ja tam nikde ho nevidím. Držme Debi. Skúsim CT smoknúť. Hore nám ide. Hore, hore jeden. Smokem hore, potom B. Flešo na side. A hore, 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 hore. 20 HP mid. Hore ma na pištolku iba. Ben. Hit. No nič. No. Poďte ma na boost, please. Matelka hore na forke. To... Minus. Forklift ešte jeden. Forklift ešte. Koľko má? Ne, ale akože jeden hraje forklift a druhý hraje vedľa neho, to čo je? Počkej, to som sám? No a? Za sebou to by bol taký double. To by bol taký double. Som ho hitol. 71 v jednom. Takže druhá predá po sebe, čo bude teraz? Krása. 1 A, 2 mid, 2 B. Drží máčko. Idem B. Mal by si z niečo začať hrať, do piči mám na remízu. Ja, že som na mid. Kamočko, rád by som, ale víš, čo tu nie je. Ja mám sensku 1, myslím, čo? Alebo 1,2? 1. 2 mid chcete, či 2 A? 2 mid, 2 B, 1 A. Ja idem máčko. Ja budem sem tam rushovať ten mid boost, alebo tak nejak, podľa respawnu. Mid, mid, mid. Čisto? B, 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 B. Stiahni, stiahni, stiahni do B. Vyzerá, že idú split. Možno. Jeden mid, 21 mid, bomba. Bomba na mide, bomba na mide. Idem za tebou, idem za tebou. Stiahujem, stiahujem, stiahujem. Mám malo. Hore? Drží máčko, už keby náhodou. Dva tam dupu. Nepošuj. Je ja tam skáču furt. Ucha na zara. Ja mám low potom. Nefajtíte moc. Ja tiež no. 6. Zostan tam, prosím ťa. Obi dva sú tam. 33. Hit. Pekne. Aj posledný tam bol. Začnem to? Nemusíš. Za... nepikuje. Chce mi vestu, podľa mňa. Čo mi dal ty kokot? To skúšal. Tak ja stojím za tebou a mne ju jebne tú hlavu, ako robíš si už píču. Dobre, rovnako. Ako sa máš, sorry, za spatnou slovenčinu, jejda. Mám sa veľmi, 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 veľmi dobre, jak sa máš ty. Humor, Nikos. Čau, nové RSR-ko. Mám vybrať M-ku, mám hovať píči, že to. Poďme niečo raš. Mohol to v ňom pred B, hej, veľmi. Čisto. Píči. Pred B čisto. Jeden boost, hey, jeden boost. Ja som na tej starte. Jeden boost minus. Ešte môže byť jeden boost. Main. Hej, som zde štart, som zde štart. Dvere, kúkam, Krisa, dvere kúkam. Krosol, do sajtu už krosol jeden. Jeden sajte. Dvere. Žambloha, dragý pomedí, že? Jak dvere? Čo bol menej? To žambloha. Čo zabil niekto už? Clown PS2. Hello, I'm Chad, krídeček. Z každej strany. Jeden mal nákup, hey, som dal... Kiletko, to bude k Vánocu, teším sa. Ja som dal do helmy nejakú. Tip na dnešný deň, na lepší deň. Dva rozatí zajaci za dva, ja. Ležia pri rieke v Amazonke.
Mne si to prežívaš, koľko, že tu spavujú dementi, jednodá kýko, podriť sa na tých retardov. Majú nákup. Main. Smakujem mid. Ideme? A, ideme ADV? Bez, nechaj ma. Ešte nemusíš, tam iba jeden nadúpal som vyzal. Kúkam boost. Jeden dostal hit na booste. Minus boost. Kde? Menej. 22 dvoch z M4 chalani. Aby si boli ubrali. Mid, niečo? No, idú main, Ačko. 22 dvoch? To je čo, prosím ťa? Nám ide. 20 AP. Blízko Devi. Ja som vám blízko, že tu krátky. Čo už, no? Toľko nábojov nemám! A teba nevie trafiť s USPčkom a mne tam ty kokot. Tak ja som dal 70-60. Alebo dáme, ja musím poznať. Miro, poď som tam mid, smokni to a vypadá. Ja idem, to peniaze. Neviem čo ten Dragonfly, chlapci, neviem čo budem hrať. Ako... Čo to meníme? Co ti ja vím, Karle? Teraz sem idú dvaja na rýchlo, kokoti, jeden má 50. Ešte ma hitne, na booste. Jeden B. Ukáž mi ho. Jeba nahrá. No jasné. Ventrum. Teraz. Tak to, čo? Jak vedel? Čiče. To je Slovák, načo debut. Ďalšia sranda. Potom mám sednúť. A tak musíme ako ďalšie kolo, tak... Takže to bude koľko? 13, 14, 6? Ja mňa však 13 tam. 13. Zobrem výpo na záčku, tak budem mať peniaze. No to nebudeš teda mať. Že nie? No, z nuly. Na 9. Možno keď dám frag nejaký nožík. To mi isto podarí. Jedno ečko. Nič. Tuto mapu by som už nehrával. A my máme rád to mapu, len Jolo, ty nechápeš, že my ideme hrať proti randomákom a dáme proste 5 výher po sebe, ale prídu Slováci a proste nedáš nič, lebo vedia všetko. Proste čo spravíš? Prvý raz som pôjdol Squeaky, myslíš, že mi ako z midu nič úplne kúval sa na mňa, kokot? Ničos. Jebli. Tam ide malo. O 5 AP. Main už vybehol. Ťahuj do main. Udrážku. Dabe. Randa. Stevni. Ešte tam jeden. Bomba. Mena do dvere. Ale jasne, ty koko, dojď tam jak Šarkán skurvený, ty koko. Keby ste videli, ako ma zabil, by ste normálne to zastrelili, ty koko. Nemá niekto na výbu? Nemá asi, čo? Niekto nemal. Kúkal. Laying down smoke. Dostal dieru. Jebaný. Ide. Bude už jebaný. Púšujem ho, mám piči. Má smoke? Do to, na to okay, boost. Ja to smoknem. Okay. Púšujem ich. Zdola ti nevybehne. To pozorom. Tu nám ide nejaký ešte. Som na T štarte. Už mi ide podľa mňa dvaja alebo traja. Otvoril dvere. Náš. Main jeden. Minus. Nikto zmi na B potom. A. Jeden je hore. Kače dole na short. Jeden side wall. Zadu. Nebude! 50. Má málo. 23 minus. 20 HP má.
Pravo. Šepis, Neon, Jarvik, 19 a co Rísab, jak mluvím pěkně ťa. Tam je dost 50. Půjde, je to samozřejmě dlouhý, je to zrací, dobře. Kde mal 20 žít dolko? Come on, y'all, let's do this. Jo, ti frajer. Predbe. Bomba nám ide, bomba kocka. Bomba kocka. Smečka pojď tu asi. Moli za dvere. Nikto nepomôže, dvaja na B. Že máme bombu, mám bombu. Čo lol. Tak nám bože za to, ty mid, mid. Podám bus, vajc, chceš? Kde? Možno test mám pozor, môže ísť. Bo mid. Na čo na bus, čak bombu? Čak bombu, vidíš z boostu? Mip. Mip. Chod tam. Jak by smerom na bečku ideš. Schladný. Má čo stejne? Čo ti jebe, utekaj do piče, ten zajebe. Ja som videl zbraň, nezabil som ho z boku. Ja, ani mne sa nedarí takéto killy vôbec. Že tu už je fuk, aj také ten prejebal ako bod. Zapeš? Proste si robia čo chcú. Keď niekto potrebuje. Kúpil by som si FAMAS. Worst Twitch chat ever, ale píču, ten najlepší chat na Twitchi bol blázen. Bus. Mám hodit sem, poď žalo sem. To není možné, čo to je. Mid pušuje. Main. Čo je to naše prekladanie? Všade môžu byť, však sme mŕtvi štyrio. Bavendičko, ty koko. No nič. Dík za hru, bola to švanda. Co tam drýba?